večer. Prosím vás, neviete, kde nájdem tú nočnú školu? Tvoja matka je na mňa odporná a ty jej nevieš povedať ani slovo. Daj mi pokoj. Sa na mňa stále hneváš? Bež si zadanicou, dobre? Ne, prosím ťa, počkaj. Čo ste si neopratali? Pani Medvecká. Helenka. Dobrý. No tak čo, dobre? Hej, dobre. Potom mi to vrátiš. Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.